Ukážeme si dnes, ako využijeme jeden veľmi dobrý modul, aby sa nám zobrazila takáto mapa na našej stránke, pretože mnoho ľudí chce navštíviť našu predajňu alebo našu kanceláriu a potrebuje rýchlo zistiť našu adresu. Trebárs máme ju napísanú tu na viditeľnom mieste, ale mnoho ľudí trebárs nepozná tú ulicu, kde sa nachádza, tak im to uľahčíme, že vložíme si mapu do niektorého bloku. Keď na ňu klikneme, tak sa nám zobrazí mapa vo väčšom rozlíšení a ľudia si môžu pozrieť, kde tá ulica vlastne je. Keď si ju priblížia, táto červená šipkovačka nám ukazuje, kde tá predajňa alebo naša kancelária je. Ešte si môžeme aj, keď chytíme toho panáčika ľavou myšou a vložíme si na tú červenú šipkovačku, tak sa nám zobrazí ešte aj taká vizuálna mapa. Premiestnime si to koliesko ešte kde chceme, klikneme na to a uloží nás na to miesto a tak si to môžeme aj popozerať. Tieto mapy sa aktualizujú, neviem, myslím, že raz za 3 roky, takže napríklad tento obchod by mal byť tu, ale je tu ešte starý obchod predošlý, takže nie sú tie mapy alebo tie zábery aktuálne. No ale určite uľahčíme našim klientom alebo zákazníkom to, že sa vedia rýchlo zorientovať a zistiť, kde vlastne naša predajňa je. Takže tento modul si stiahnete na tejto adrese, dole nechám odkaz. Takže tento modul pekne zídete dole, uložíte si ho pravým tlačítkom kopírovať adresu odkazu. Ideme do modulov, moduly, inštalovať nový modul a tu si ho vložíte, prilepiť a inštalovať. Ja už ten modul mám nainštalovaný. Tak, teraz už nám stačí prejsť na moduly. Nájdeme si ho. Tu ho máme, takže ho zapneme a uložíme. Znova si ho nájdeme. Oprávnenia tam nemusíte ísť, tam sa nepridávajú žiadne oprávnenia, tento modul vidia aj prihlásený, aj neprihlásený a ideme na konfigurovať. No a tu už si vytvoríte nadpis, napríklad vaša predajňa v Prešove, predajňa v Bratislave a dáte si aj svoju ulicu, kde sa presne nachádza. Tu si môžete rozkliknúť rôzne 3 možnosti. Ja som ich ani neskúšal, ja som nechal tú prvú možnosť, ako si to môžete priblížiť, nechal som 15. Veľkosť mapy, ktorá sa má zobraziť, dal som 500x500 pixelov. No a čo je dôležité, tak musíme si nájsť zemepisnú šírku a zemepisnú dĺžku. Kde to nájdeme, tak máme možnosť takú, napríklad, že na tejto adrese, tiež nechám odkaz na ňu, si dopíšete adresu,
tam dáme nejaké číslo. Áno, ulica, číslo, mesto, dáme hľadať a tu na pravej strane už máte zemepisná šírka a dĺžka bodu, takže tieto čísla si potom jednoducho skopírujete. Kopírovať, prejdete na vašu stránku a šírku si vložíte tu a takisto aj zemepisnú dĺžku, takže potom tieto dve hodnoty tu musíte mať. No a tak si to uložíte. Zavrieme. A máme to tu, máme to aj na pravej strane, lenže pozor, musíme si ten modul, prejdeme na bloky, štruktúra bloky, klikneme na bloky a musíme si ten modul, pretože toto sa vám zobrazí ako žiadne, čiže pretože ho nemáte ten blok zapnutý tak, že sa vám zobrazí, že tento blok si už dáte na pravú stranu alebo na ľavú stranu a dáme uložiť. Zavrieme. Načíta sa stránka a je na pravej strane. Ešte ho potom môžete nastavovať, môžete ho dať na ľavú stranu, na pravú stranu, kde vám vyhovuje. Takže to je jedna možnosť a potom ešte druhá možnosť získať tie zemepisnú šírku a dĺžku napríklad v Googlových mapách. Takže keď si dáme Google a mapy, tu si napíšeme adresu vašu, nájde vám ju, klikneme si pravým tlačítkom na to miesto, kde by mal byť ten obchod, alebo predajňa a klikneme na čo je tu a už sa vám zobrazili zemepisná šírka, zemepisná dĺžka a vlastne táto zelená šipôčka je, keď na ňu kliknete na tú zelenú šípku, tak ešte tu sa vám zobrazia presné hodnoty. Takže tieto si skopírujete alebo tu a vložíte si na stránku a veľmi pohodlne vás ľudia vedia nájsť. Ešte tu máte aj fotografiu ulice, takže využite tento modul a majte sa pekne.